Čoko, ja som Maroš z Miner.sk a v prvom rade ti chcem poďakovať za tvoju dôveru v moju firmu. Verím tomu, že s tvojim zakúpeným tovarom budeš spokojný a že vyťažíš veľa bitcoinov. No v tomto videu ti chcem skôr ukázať, ako sa môžeš pripraviť na podielovú ťažbu na Powerpoole. Jediné, čo na to budeš potrebovať, je telefón alebo počítač a nejakú kryptopeňaženku. Buď takúto hardwareovú, ako je napríklad táto Tangem Wallet, alebo softwareovú, ako je napríklad Trust Wallet. Software je zadarmo, túto pochopiteľne musíš kúpiť. Ja to budem robiť na počítači, no postup je úplne rovnaký aj na telefóne. Tak poďme na to! Na počítači alebo na telefóne si otvoríme Google a napíšeme powerpool.io. Linky na všetko nájdete aj tak v popise videa. Pravo hore klikneme na login, dole potom register, no a tu nás zadáme naše užívateľské meno, e-mail a heslo. Ja použijem Maros z Minero.sk, firemný e-mail a nejaké heslo. Heslo znovu, zaškrtneme, že nie som robot a súhlasíme registrovať. Ja som dal bodku do mena, tak to môžete zmeniť a dáme register. Účet je vytvorený, heslo si môžeme uložiť. Tak nejako vyzerá samotný Powerpool, no prvé nám treba vytvoriť si aj tak kryptopeňaženku. Takže do Google napíšeme Trust Wallet, taktiež link je v popise videa a nájdeme oficiálnu stránku trustwallet.com. Vyzerá to nejako takto. Sú dve možnosti, aplikácia na telefón alebo rozšírenie do Google. Keďže som na počítači, tak dám rozšírenie do Chromu a dáme pridať do Chromu. Ešte si overte, či má aplikácia 1 milión používateľov, lebo je niekoľko kópií tejto aplikácie a môžu to byť vírusy. Počkáme, kým sa to stiahne. Po stiahnutí sa vám otvorí samotná Trust Wallet a tu si viete nastaviť všetko. Dáme, že súhlasíme a že ešte nemáme peňaženku, chceme vytvoriť novú peňaženku. Ako heslo použijem nejakých 8 znakov. Môže to byť úplne hocičo. Potom zopakovať heslo a pokračovať. Hotovo. Peňaženku sme vytvorili. Teraz si ju. A hotovo. Peňaženku sme si vytvorili. Teraz som si ju otvoril. A urobí sa vám takýto overlay na pravej strane. Nemusíte sa toho zľaknúť, je tam fakt, že veľa blbostí, čo vám absolútne netreba, no dôležité je kliknúť na Manage Crypto a tu nás si vybrať kryptomince, ktoré reálne chceme používať. Ja si tu pridám ešte Dogecoin a Litecoin. Nemusíte toto robiť aj vy, ale je fajn, keď to urobíte, ale hlavne dajte si pozor, že niektoré mince majú aj nejaké fejkové kópie, napríklad tu na ten Dogecoin ich je veľmi veľa, tak aby ste si dali ten správny Dogecoin, ten oficiálny, a to isté pre Litecoin. Väčšinou ten, čo je na úplne na vrchu, bude ten ofiko. Toto keď sme spravili, tak zase môžeme dať Manage Crypto. Ak sme to spravili, tak je dosť fajn zalohovať si seed phrase, čo je v podstate takých 12 slov, ktoré sú vlastne vaše hlavné heslo od peňaženky. Toto keď stratíte, tak ste prišli o celú peňaženku a všetky kryptomeny, ktoré sú tam. Takže treba si to dobre strážiť a zapísať na viacero miestach. Je to nejakých 12 náhodne vygenerovaných anglických slov, takže je veľmi dôležité si zapísať ich. Takže je veľmi dôležité si zapísať vôbec tie slová a hlavne ich poradie. Potom budete musieť vyplniť takúto kvázi úlohu, aby vlastne Trust Wallet overil, že ste si reálne tie slova zapísali. Tieto overovačky môžu byť rôzne, ale väčšinou je to jednoducho nejaké zhoradenie tých slov, alebo vám tu napíšem, že aké slovo bolo 5. A máte 3 možnosti a musíte vybrať to, čo bolo 5. Hej. V podstate, ak by ste chceli túto peňaženku mať na nejakom inom zariadení, telefóne, počítači, tak v podstate týchto 12 slov tam musíte naťukať. Ak to tam dáte, tak máte vlastne tú istú peňaženku na viacerých zariadeniach.
Taktiež, ak si to chcete oddeliť, tak viete si vytvoriť kvázi podúčet na tej peňaženke. Ja som to spravil v tomto prípade, ale nemusíte to robiť. Že v podstate na tých istých 12 slovách mám dve peňaženky. Toto som povypínal nejaké kryptony, čo som aj tak nechcel riešiť, ale nám ide teda o tieto 4. Takže klikneme na Manage Crypto, Bitcoin a klikneme na prijať alebo receive, šipka dole. Tu je naša prijímacia bitcoinová adresa, na ktorú nám môžu ľudia posielať bitcoiny a tým pádom idú ku nám. V Powerbule v týchto payout settings si musíme túto bitcoinovú adresu vložiť. Tak a teraz, keď toto si uložíme, tak vlastne z Powerpoolu, keď tam nám prídu nejaké peňažky, tak budú odoslané na našu bitcoinovú adresu. To môžeme zatvoriť a pridať si tam ešte ostatné mince. Takže Dogecoin a tu nám vložíme Dogecoinovú adresu. Takže naspäť idem do Trust Wallet, tu nám dám Manage Crypto, Dogecoin, Receive alebo prijať, skopírujem adresu, no a zase vložím. Dám si uložiť a setting save successfully, takže všetko fajn. Dobre, nakoniec ešte pridám Litecoin. V peňaženke nájdeme Litecoin a dáme prijať. Skopírujeme adresu, vložíme a uložíme. Super. Momentálne si ešte prejdeme konverzné nastavenia. Tu si v podstate viete nastaviť to, aby tie vyplácané odmeny boli v rôznych kryptomenách. Napríklad tu si dám 80% Bitcoin, 10% Litecoin a 10% Dogecoin. To znamená, že ak zarobím napríklad 10 eur denne, tak 8 eur dostanem vyplatených v Bitcoine, 1 euro v Litecoine a 1 euro v Dogecoine. Ja som si tu pridal ešte aj Ethereum a dal som si tam nejakých, myslím, že 15%. No lenže Ethereovú adresu sme tam predtým nepridávali, takže toto som si uložil. A hneď mi vyskočilo, že hej halo, nemáš vyplacaciu adresu pre Ethereum. Takže ešte tu som tam pridal, som mal Ethereum, ETH a úplne na spodku sa mi vytvorilo ďalšie okienko. Takže zase to isté, otvoril som si peňaženku, Manage Crypto, Ethereum a prijímacia adresa. Receive. To som skopíroval a tak ako za každým predtým vložil a uložil. Hotovo, Powerpool máte nastavený. Je to naozaj takto jednoduché a že v tých konverzných nastaveniach si viete meniť vlastne, že akú kryptomenu chcete dostávať. Tu sa vám bude ukazovať potom ten zostatok a tu v sekcii mining uvidíte taký graf a tu budete mať stroje. Nejaké meno a aký je momentálny hashrate, priemerný hashrate. Tu je vlastne taký administratívny panel, v ktorom viete sledovať či výkonnosť stroja alebo samotné odmeny. Potom, keď niečo aj vyťažíte, tak sa vám to objaví tuto v Trust Wallet, nebudete vždy musieť dávať Manage Crypto.